Téma závislosti je tabuizovaná v spoločnosti. Je podľa mňa veľmi dôležité práve odtabuizovať túto tému a pristúpiť k nej pragmaticky ako k riešeniu hociakého problému, ktorý tu máme v spoločnosti. My považujeme za veľmi dôležitých v tomto smere vzdelávať aj učiteľov alebo pracovníkov v polície, ktorí prichádzajú do styku s deťmi, ktoré zneužívajú návykové látky a možno aj so závislými, ktorí majú problémy. V nitrianskej komunite sa začína viac venovať tejto téme a že máme podporu v komunite a radi by sme to odovzdali aj do nejakých ďalších lokalít. Chceme vzdelávať cez web platformu, ktorú vytvoríme v tomto projekte a tí ľudia budú môcť online sa vzdelávať, budú mať pripravené moduly jednotlivé, v ktorých budú témy, ktoré my považujeme za dôležité a budú mať tam rôzne možnosti cvičení, rôzne možnosti komunikácie s nami, aby rozvíjali teda ten svoj potenciál a vedomosti v oblasti násilia a v oblasti závislosti. To výhodou je, že vlastne sa môžu pripojiť ľudia z celého Slovenska. Dôležité je to preto, aby všetci, ktorí prichádzajú do styku s našimi klientmi, aby vedeli, ako majú reagovať a aby sme dokázali vytvoriť také centrá včasnej pomoci. Neprichádzajú potom klienti neskoro alebo aj celé rodiny, keď už je veľmi neskoro a keď sa veľmi ťažko tá situácia rieši. Dúfam, že sa nám to týmto vzdelávaním podarí trošku aj odtabuizovať a aj sa postaviť k tej téme, ktorú treba riešiť a nie sa tváriť, že neexistuje alebo sa na ňu teda vykašľať alebo vôbec ju neriešiť. Ja som presvedčená, že keď budeme rozprávať sa o téme závislosti a násilia v kontexte závislosti a vzdelávať príslušných odborníkov, tak dokážeme pomôcť o mnoho väčšiemu počtu ľudí, ktorí by inak k riešeniu nepristúpili.